Okej, Jasmín, ideme ten unboxing. Jasmín? Ježiši, to trasie to auto. Takže, Ty kokos. tohto. Sú to takéto kucičky a my sme sa s Betkou hodli, že tento je najviac cute. Takže by sme chceli tohto, a vlastne všetkých, čo sú tu, pretože to sú godly, proste OG divine. Tam chodia iba do 5. triedy. A som potrebuje umiestniť niekam do nejakej inej školy. Pôjde do úplne inej školy, bude mať úplne nových kamarátov, úplne zase nový To nie tak. Že na čo to malo takéto ako tak. Fúj, si. Teraz to máme chytať, nie? Nie, bol zákon. Počkaj daj mi to. A ešte Maroš je proti Facebooku a proti všetkým oným. Nepodpisoval, neviem čo, tak súhlas. Ozveme sa vám to, keď otvoríme iba tento obal. Táto históriu a ale oni ti mali ako retro, ako tie ostatné hovorí. Máme to! Pozerali a nakoniec žijú aj s Marošom. Tak to Maroš Dobre, potom to zrazu sa vedel nesla názor. pre otvorenie. Veď on, ak by teraz vedel, Okej. podľa mňa on nevie. On sa Dúfam, rozhodol, že to na bude stránke ten. školy. Tak ako Prosím, že to týka bude. na Ja postovanie, chcem, ale nesmie aby byť to na boli tieto Facebookovej tri. stránke. A keď sa Marešovi Skvěle. Prosím? Áno, na stránke školy môže byť, na stránke mesta môže byť, ale na Facebookovej stránke nemôže byť. Oh my god, prosím. Alebo novým žiakom, ktorí prídu, Poď. formulári súhlas taký a proste, že súhlasia s tým, aby sa dieťa mohlo fotiť. A je to, čo to bude, až to bude? No, to nás to iba napína. Okej. A tam sa majú podpísať dvaja rodičia. A pani to podpísala. Čo je? A dala to Cítim otcovi, že to tuší. podpíše. A on to nepodpísal. Vravím, čo si mi doniesla tie Ok. papiere? No, že ocko za vami príde. A Ale on zase prišiel, to môže on byť aj- poznačované, čo tam nechce Počkaj, mať ale zase to podpísané. môže byť aj tento, ale možno aj tento. Ale už majú viac menej všetci a tam môže byť hocičo. No dobre, poďme na tento. Je to v PDF-ku. 3, 2, To sa nedá meniť. Vlastne toto je štandardné tlačidlo. A je to? ktoré sa podpisuje. Je to on? To je on? Ale nie, že on to nepodpíše. To je on? Celý. To je on? To je on, my sme ho chceli. Ani nebude že vyhrala prvé miesto. Ty kokos, my máme extrémne Ale potom šťastie. bolo napísané A na Facebookovej My sme stránke. lucky. Ideme domov s našim vysnívaným medvedíkom na banáne. ja mám nápad, poďme mu robiť Vyhľadala to a bolo to aj vo Worde, tak sme tú časť, čo sa mu No. nepáči, zmazali. Ideme vám urobiť A mestečko. potom to Takže my sa podpísal. vidíme v ďalšom videu, No a kde ideme potom sa stalo to, pracovať. že- Áno. Ahoj!